Čaute ľudia, je to Crusader 009 so svojím novým videom. Takže dneska budem hrať Weber Extreme Motocross. Takže táto hra spočíva v tom, že idem na motorke a mám prejsť nejakú dráhu a získať pritom nejaké hviezdičky, za ktoré mám peniaze. Takže toto bude špeciálne video, síce je prvé. Pôjdem každý level a v každom budem musieť dať 2 kily, také krásne, aby ten jazdec mal čo najkrajšiu smrť. Nie najkrajšiu, aby čo najtvrdšiu smrť. Dáme nejakých 4-5 levelov. Nie, to je veľa. 2. Na to som nebol pripravený. Tak dobré. Poďme. Jaký ty si? Ešte raz ho tu nemal. Teraz čo mám? Dobre. Teraz poďme na tento level. Skôr ho budeme killovať. Krajší kill dám. 20 bodov. Tak niekomu z mojich fanúšikov kúpim kofru. To je žena. To už bude z môjho videa všetko. Ďakujem vám za to, že ste si ho pozreli. Keď sa vám páčilo, dajte like. Do komentárov mi napíšte, že čo by som mal zlepšiť, čo by som mal natočiť, o čom. Tak, čaute.